všetkých vás vítam pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes som zase v Zlatej Itke. Mám tu dneska dosť bodov zase. Akurát sa nachádzame pri prvom bode. Bola to štvoľňa Serenze Full. No, našiel som tu iba zo pár vecí, ako môžete vidieť. Čiže niečo také tu, nejaký ten náznak tu bol, ale nič extra. Som povedal nejaký pramen pitnej vody. A tu ešte. Ale tu sú iba, pak iba nejaká asi voda, možno niekedy. Oproti sa nachádza štvoľňa, v ktorej som nič nezistil, čiže neznáma. Ale nič tam nie je. Čiže budeme pokračovať ďalej. Ja tu mám aj vágaj všetko. Ale stojím tu vedľa auta s autom, lebo sme hneď blízko cesty. Aho, čo som našiel? Šíp. Tak, mám menšiu pamiatku. Tak pokračujeme ďalej. Štvoľňa, spodný Peter Pal. Aspoň niekedy tu bola. Trošku som sa tu rozhľadol, nenašiel som nič. Okrem nejakého toho náznaku. Zase. Plus, niečo hore, nejaká budova, alebo čo to je. Takže sa tam idem pozrieť, nejaká buďka priamo tam. Takže ideme sa pozrieť, uvidíme čo to bude. Takže ide tu nádherný chodníček. Aj nádherný kopček. Malo by to byť tu hore. Štvoľňa by sa mala, má sa volať Vrchný Peter Pal. Ja som si dal teraz kvalitný vyšľap. Takže sa ideme pozrieť na to hneď. Či pôjdem rovno dole, alebo ideme núka do bane. Takže sme všetci zvedaví. No, tak. Idem peši dole. Lebo všetko je na opačnú strane kopca. No, jo. Škoda. Vyzeralo to veľmi nadejne. Takže, nič z toho. Tak ideme k ďalšiemu bodu. Aby som nezabudol, dneska mám na pláne tieto body. Je ich dostatočne dosť. Z toho už máme 1, 2, 3 body už máme za sebou. Všetky určite nedám. Ale uvidíme, snaď sa dneska niečo podarí a snaď aspoň jedna by mohla byť z týchto bodov, aspoň polky z týchto bodov. Tak uvidíme, no. Akurát sa nachádzame pri ústi štvoľne východný, spodný východný apoštol. Áno. Nádherný úlovok tu je, čo veľmi teší. Plus, je tu nejaký náznak toho, že fakt tu bolo ústie. Plne. Kde som dal baterku? U, je to celé požbené. Možno niekdy. Niečo tam ide, ja neviem. Ťažko povedať. To je tvrdá pôda. Možno niekedy. Ale zaujímavé je tam hore. Je vidno komín nejaký. Bude to iba bordel. Alebo je to fakt nejaký komín. Tak sú to iba obyčajné rúrky popri
lanovke. Tak ideme ďalej. A späť dolu. Späť. Akurát sa nachádzame, alebo respektíve niekedy tu bolo ústie Štvolne, Vyšný východný apoštol. Bol som to pozrieť aj hore, nič tam nie je. Samé šutre a nič viac. Tu je halda Štvolne Vyšný Jeňo a tu bolo niekedy ústie tejto Štvolne a zase zero point, nič tu není. V okolí sú ďalšie dve Štvolne, ďalšie dve Štvolničky, kde vám poviem aj názov, ktoré mi nech bude vidno aj tu zhora. Čiže no, tak to sú neznáme Štvolne obe. Nenašiel som žiadny popis, žiadny nazovaný nič. Čiže ideme sa pozrieť, čo je hora, by sme mali vidieť. Jedna by mala byť priamo pod nami. Takže tam nič nie je. A jedna je týmto smerom, tak sa ideme tam pozrieť. V prípade, že nebude nič, tak ani to netočím zbytočne. Na tomto mieste mám označené 3. Označím ich ako, že tu nič nie je a tým to hasne. Tak ideme dál. Takže sme pri tretej neznámej Štvolni. No vlastne, respektíve druhej. A je tu nejaký náznak niečoho? Niečoho? To vám neviem povedať. Asi. Možno niekedy, že by skúšame si trošku posvietiť. Asi je to úplne pod zemou. Asi jo. No, tak nič, pokračujeme dál. Dneska to je zas bieda. Ale aspoň nejaké ďurky sme našli, nejaký ten náznak, čiže ideme ďalej. Halda. Za mnou je Štvolňa Spodný Ferenc. Áno, to je tá Štvolňa, ktorou som sa pomýlil. I Štvaňom. To je nejaký zákon. Iba kamení. Kamení. Fúha, hore sa ide dosť na prd. Tak, pokračujeme ďalej. Vybila sa mi baterka. Zajímavé, že 52% mi píše ešte a pritom sa vybíja. A není nejak extra chladno. Čiže neviem, čo sa deje s tými baterkami. Minule mi dve baterky vyhodili pri 73% battery low. Kebyže mal niekto nejaké podobné skúsenosti a viete, čo sa s nimi deje, či už sú rovno do koša, tak mi dajte vedieť. Čiže Štvolňa Spodný Ferenc. Nič tady není. Jenom nejaké kamenné základy. Plus tento tam dole. Pod nami je halda. A ideme na ďalší.
Toto tam som hore rozmýšľal, tá skala. Vyzerá dzivo. Je tam nejaký malý otvor, ale možno bez vaku tam vybehnem sa pozrieť. Vidíme. On sa musím dostať tu z týchto hovienok. No a pokračujeme dál. Tak. Akurát sa nachádzame pri ústi štôlne Vyšný Ferenc. A ako podľa mojich očakávaní aj tu nič nie je. No jo. Škoda. To sú máme iba nejaké kamenné základy. A to je všetko. Tak bohužiaľ. Ideme ďalej. Takže tamto tam vzadu bolo ústie, voľne Spodný Gábor. Takže ani tam nič nie je. Máme si menšiu technickú prestávku. Alebo jedálnu. Zase tu máme nejaké húbky. Jo. Čas na svačinku. Niečo fajnýho, jo. Proteíny treba. Dneska som dostatočne dospalil. Čiže dneska sme prešli všetky tieto tu body. Ideme postupne tak. Teraz prídem tieto tu hore, tieto tri. Tu, stadiaľ prejdem dole a zase sa napojím a idem späť domov. Tak dúfajme, že niečo tam bude. Ale či to bude, to vám neviem povedať. To uvidíme. Takže ideme od spodného Ferencu. Tu je. Tu by mal byť málo, ale nie je ústie stredného Ferencu. A hneď vedľa, trošku vyššie, by mal byť vrchný Ferenc. Pôjdem určite hore týmto kopcom. Nakoľko to môže byť ten vrchný Ferenc. A úplne hore, asi nejakých 50 metrov ešte od toho vyššie, výškových, mám zaznačené dve neznáme štvorne. Tak uvidíme, čo sa tam nám podarí, či vôbec niečo nájdeme. V každom prípade ideme teraz tu hore. To bude zase zábavička. Už. Ale mám v sebe proteíny, tak jedem ako tank. Akurát sa nachádzam nad štvorňou Stredný Ferenc. Našiel som tu také prepadlisko, čiže asi sa to podkurilo. No, asi to bude iba púda. Tam hore tiež je niečo, tak sa idem aj tam pozrieť. Nachádzame sa už úplne hore. Mali tu byť dve neznáme štvorne, ale není tu ani jedna, ani náznak, ani nič. Tu som povyššie niečo našiel, ale to, keď tam bola štvorňa, tak to bolo veľmi dávno. Čiže budeme teraz pokračovať konečne dole kopcom trošku. Sa teším dole kopcom, to aj. Tak ideme na to. Takže týmto tu smerom nás čakajú tri štvorne. S
stredný Ištvaň, stredný Nandor a vyšný Ištvaň. Uvidíme, či sa tam dostaneme, či vôbec bude to odvalené. A ideme sa pozrieť. Tak sme pri strednom Nandore. Ako vidíte, nič, len ďúra velikánska. Keby to bolo iba také povrchové, alebo neviem, a tu vyššie. A tu vyššie. To mal byť vyšší Ištvaň. Nie? Olej, si moja hlava. Čiká rejko. Tak si prevrátime po ňo. Áno, tu je. Ale vyzerá to, že ani toto nebude nič z toho. Vyšný Ištvaň. Pozrieme sa podľa GPS, či nám to sedí. Jo, je to ono. Takže pôjdeme o značku dole a uvidíme. Takže mám trošku pozitívnu správu, ale zase na druhej strane som dneska nezobral lano s tým, že minule mi bolo na prd, tak som ho reku nezobral, že keď niečo nájdem, tak dojdem. A teraz to ľutujem, lebo našiel som tu niečo. Náhodné, úplne náhodné. To nie je ani žiadne banské dielo, ani nič. Teoreticky možno to ide nižšie dole, alebo tam hore. Aj tam je niečo ešte za tým. Čiže tu určite prídem s lanom. To jo, určite. Tu je ďalší part a určite to spojím s tou dierou, čo myslím, že v trojke. Takže je sa na čo tešiť. A ja sa teším aspoň z tohto objavu dneska, lebo fakt to už bolo na prd. Ešte mám pred sebou nejaké tie body smerom tu dole. Jo. Tady tudli. Takže teším sa. Tak jedem na to. Nádherná príroda. Okolí ústi štvoľne spodný Nandor, ktorá by mala byť priamo tu. Ale to sa dozvieme o chvíľu, či tam vôbec bude nejaký vstup, alebo zase iba zával. Tak, je to jasné, ja už to vidím. Bohužiaľ zase nič. Zase hore. Tak som sa prepadol pre istotu. By som dneska nemal suché nohy. No ja, nevadí. Popravde mám povedať, bo oveľa bezpečne, že sa mi išlo v gumakoch. Takže spodný Nandor a nič. A nič. Aj také niečo môžete nájsť v lese. Iný level.
Nice. Ideme dál. Dal som si sadnúť. Nič. Takže dneska prešli dosť bodov. Viac než dosť bodov. Ale nenašli sme nič. Až na tú jednu náhodnú skalu. Jo. Tak to nebolo nič extra. Ďalší part. Určite pôjdem do tej diery. Možno a no do tej diery z partu 3 a dneska čo som našiel tú prasklinu alebo čo to je v zemi. Čiže dneska sme prešli, spočítame si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okolo 19 bodov, z ktorých ani jeden nebol pozitívny, ako môžete vidieť. Čiže už máme, ejha, hydrapa vyteče. Čiže už máme toto celé komplet zo zlatej itky. Už nám bude chyba táto časť. Myslím, že tu dole sú ešte nejaké a tu sú nejaké z tejto strany. Čiže túto časť mám uzavretú. Tak. Boli tu iba dve. Nie. Jedna baňa, čo som našiel. Čo je chárne. A jedna diera, čo Boh zna, že kde to pôjde. Tak, ďakujem za sledovanie. Vám, že sa vám video aspoň trošku páčilo. Viem, že to nebolo nič extra. A ja som sa dosť nachodil. Tiež ma to série, že som nič nenašiel. Ale za to som sa prešiel, našiel nejaké huby, nadýchol čerstvého vzduchu a snad na budúce už to bude super. Tak, majte sa.